Dobrý deň, dnes si predstavíme najnovšie svietidlo od značky Armitec, a to konkrétne modelovú radu Doberman. Jedná sa o nový model, pričom je vyrobený vo viacerých variantách, a to so studeným svetlom, s teplým svetlom, červené svetlo a zelené svetlo. S klasickým studeným svetlom produkuje až 1200 lumenov. Používa najnovšiu ledku XPL. Je to veľmi malé, kompaktné, taktické svietidlo. Napájať ho môžete buď jedným týmto veľkým akumulátorom lionovým s označením 18650. Je to najvhodnejšia voľba vzhľadom na množstvo energie, ktorú skladuje tento akumulátor, ale môžete použiť aj dva malé nabíjateľné akumulátory alebo dve jednorazové baterky CR123. Balenie obsahuje šnúrku na ruku, klip na opasok a náhradné okrúžky. Samozrejme púzdro na opasok so svietidlom. Slabší model s teplým svetlom má vyše 1100 lumenov a dosah svetla, čo sa týka studeného svetla, tak tam je dosah svetla až 300 metrov, čiže pri tom teplom to bude približne 290 metrov. Zakúpiť si to môžete v internetovom obchode Turbolet.sk. Toto svetlo stojí len 69 €. Vzhľadom na to, že máte na ňo záruku 10 rokov, vodotesné do 50 metrov, nárazozdorné z 30 metrov, ten vysoký výkon, dosah svetla a perfektný dizajn, tá odolnosť, povrchová úprava, je to naozaj cenovo veľmi výhodné svietidlo. Je to absolútna novinka, ktorá bola uvedená na trh v podstate pár dní dozadu, s tým, že je možné, že sa ešte v obchodoch nedá zakúpiť. Dnes je vlastne 24.2.2015. Nám to dnes dorazilo, balík dnes dorazil, takže je to úplne čerstvúčke. Čo sa týka ovládania, tak keď je pritiahnutý reflektor, tak ide vždy len plný výkon. Ako náhle napríklad zo zapnutého stavu povolíme reflektor, tak máme možnosť prepínať ďalšie 3 režimy. Ten, ktorý chceme, tak jednoducho docvakneme vypínač. Takto. Teraz mám najslabší režim, ako náhle pritiahnem reflektor, mám plný výkon. Povolím reflektor a mám ten, ktorý som si nastavil. Čiže teraz si napríklad nastavím najsilnejší režim v povolenom stave. Ako náhle pritiahnem reflektor, ide zase opäť naplno. Povolím, je tam, kde som si ho nastavil predtým. K ovládaniu je to všetko, je to maximálne jednoduché. Sú tam dohromady vlastne len 4 režimy. To je na dnes všetko. Ďakujem, dovidenia.